Takže ahojte ľudia, ja vás vítam u nového videa a dneska si zahráme posledný diel série Strongman Simulator. A videli ste, že som si dal dlhšiu pauzu, že som nenatáčal, tak dneska to rozbombíme a ideme naplno. Tak ideme do ďalšej zóny. Lebo sú tu hrozné lagy, alebo ja mám lagy, ale pozrite, normálne chill guys som. Easyčko. Easy peasy. Tady som mal len 180. Týchto. Tady som mal len 180 miliónov energie. Teraz už pozrite koľko. Čo to easy. A pustiť. Easy. Easy. Ja idem ďalej. Ja niektorých som ani nebol. Nie. To bude prvák. Že bude prvý. Jak resetting? Jestliže automaticky. Samozrejme, bol by som rád za like a odber, ak by si dal na toto video. Podporíš ma tým a nič ťa to nestojí? 0 eur. 0,00. Repeat. Joj, nie. OK, dávame repeat, dáme na konci. OK, in the one. Tak dobre, 200 na... To čo je? You need to tip ok. Hej? Ok. OK, tak vidíte, chvíľku som si zatrenoval a už to tu máme, dal som si rebuild. Takže, tak toto by bolo pre dnešný diel všetko. Ak sa vám tento diel páčili tieto diely, tak nezabudnite dať like a odber, podporíš ma tým a my sa vidíme u ďalšieho videa, ktorý už nebude zo Strongman Simulator a tak čau.